Oddva! Oh. Oddva! Ah! Poboskaj Justínu! Pani Justínu. Pani Justínu. Môžem, mám čas. Pravdu! Ja by som veľmi rada vedela, koho to tu zamestnávaš, áno? Prečo bývalý policajt robí školníka? Ako morálna autorita tohto miesta je mojou povinnosťou ochraňovať žier bidár. A to! Sice som to nevidel, ale podľa spisu má PSTH. No tak snáď PTSP. Aj to. Má službu na diaľnici. A videl, ako umierajú stovky prasiat. A kvíkajú, kvíča, kvíkajú, pali. A čo i len započuje kvíčanie prasaťa, tak podľa spisu kompletne zošalie. Áno, to sú veľmi ohľadné súkromné informácie, toto si nemusel hovoriť. Pekne sa to dodržiava to GDPR, čo? Áno. Som presvedčená, že je to pedofil. No nič. Mali by sme to prasa odpratať z tvojho kancu. Koho? No, mini prasiatko, ako toto boli. Veď som ti to vravela. Pardon? Anton?